No, tu máte by the way, koho veľmi zaujímajú, lebo veľa ľudí sa ma to stále pýta, že aké používam nastavenia kamery, tak teraz si to tu nastavím pekne, to čo mávam vždycky. Čiže mám televízny přenos, jo, a mám 15 výšku, 0 toto, priblíženie mám. A to je asi všetko, či? Jo. Čiže toto je moje nastavenie kamery, koho to veľmi zaujímavé.